ďalší problém, ktorý tam bol, ja som bol žalovaný za prijímanie úplatku za korupciu. Korupciu robí robil jedine úrad špeciálnej prokuratúry v tej dobe. Takže napriek tomu, že ja som 16 rokov bol špeciálnym prokurátorom, nastala tá kuriózna situácia, že vlastne môj podriadený, Šurek, ktorého ešte ja som vo výborovej komisii bol, keď išiel na špeciálnu prokuratúru, takže tento môj podriadený vlastne dozoroval vec, podával aj obžalobu. Čiže Michal Šurek. Michal Šurek, áno, podával aj obžalobu a vlastne aj zastupoval to na hlavnom pojednávaní aj v odvolacom konaní na Najvyššom súde. My sme aj toto napádali, v podstate táto záležitosť ešte nie je uzatvorená. Uvidíme, ako dopadne. A nie je paradoxom, že práve Michal Šurek je teraz v súčasnosti obžalovaný za niečo iné? Tak v podstate, tak vám poviem, že ja ho nazývam môj dvorný prokurátor, pretože on dozoroval všetky moje veci.